Jaj? Bol tam, ale mladší. Som myslel, že jeho brat tam bol, ale... Toto je asi pohrebák, asi podľa všetkého posledné. Počkaj, zase tu pôjde, čo som starý bol. Všetko pobieha. No. No, však od pol 12. tuším šlapu. A ešte nejaká skupina. Idú tuším, počkaj, odkiaľ idú, oč? Od Žiaru asi idú. Zo Žiaru nad Hronom. Matovci vždy vedeli položiť ruku k dielu k slovenskej kultúre a športu, no. Vyše a odjak cyklistov. Homola. Ježe sa vracajú. Na kruháči a...